Drahý otec, proto ihumen, otcovia redemptoristi z Poľska i Slovenska, dnes je váš výnimočný deň. Lebo jeden spomedzi nás, Metod Dominik, tu uložený v relikviári, dosiahol svoj cieľ, nebo. Drahí duchovní otcovia, milé sestričky, bratia a sestry, milí mladí priatelia, my, kresťania, často robíme tú chybu, že si neuvedomujeme fakt, že viera, ktorú v srdci nosíme, nie je našou záležitosťou. Boh u každého z nás našiel si koho, si cez koho, ako cez kanál, túto vieru do našho srdca vlial. Či to boli rodičia, ktorí nás zbožne vychovávali, alebo to bol kňaz, alebo niekto iný. Dar a milosť viery je nezaslúžená milosť, ktorú nám ktosi sprostredkoval, a my z nej môžeme čerpať silu pre tento život a zameranie pre večnosť. Pravdou je tiež, že aj do najdôležitejších udalostí a zastavok nášho života nevstupujú mnohí. Väčšinou sú to jednotlivci, jedinci, ktorí ovplyvnia naše myslenie i naše konanie. Tak je to v osobnom slova zmysle, ale tak je to i v zmysle spoločenstva, do ktorého vstupujú jednotlivci, ktorí dominantne vnesú to správne smerovanie. A dnes si spomíname na jedného z nich. Blahoslavený Metod Dominik, ktorý v časoch, keď mala byť likvidovaná grécko-katolická cirkev, vstúpil určujúco do diania tejto cirkvi tým, že ako misionár všade upozorňoval na rizika doby, ktorá nám môže zobrať Krista zo srdca a môže nás posunúť na vedľajšiu koľaj. A tým misionárom zostal aj vo väzení, v ktorom pre vieru umrel. Škoda len, že my si túto skutočnosť tak málo uvedomujeme, a to na vlastnú škodu. Pretože mať autoritu, ktorú nosíme v srdci, znamená toľko nezlíhať v podstatných udalostiach svojho života. Lebo aj keď sa táto autorita už dávno pominie, slova, postoje a život, kde si zostáva zapísaný v nás a môže nás podržať v správnom rozhodovaní vtedy, keď nevieme, či napravo alebo naľavo. Preto nám aj cirkev, niektoré osobnosti poznamenáva pečaťou svetosti alebo pečaťou blaženosti. Aby sme mali istotu, že na tieto osoby sa môžeme obraciať nie len ako na prostredníkov, ale aj ako na osobnosti, ktoré pôsobia naďalej určujúco na náš život. Škoda len, že človek ako si zabúda na tých, ktorí mu sprostredkovali evanjelium a vložili do jeho života čosi tak dôležité a podstatné, že to zmenilo alebo nasmerovalo ich život. A tí, ktorí takto vstúpili do života, vstúpili za cenu veľkých obetí. Blahoslavený Metod Dominik zanechal svoju rodnú zem. Zanechal svoju rodnú reč, zanechal svoj
svoj obrat svojich rodičov. A prišiel sem medzi našich predkov. Tak veľmi si sa s nimi chcel stotožniť, aby ho pojali za svojho, že všetko svoje zanechal, aby mohol odovzdať Krista. A my tak málo na neho myslíme a tak málo ho vpúšťame do našich rozhodovaní. Svätý apoštol Pavol v liste Korinťanom prizvukuje: keby ste mali aj 10 tisíc vychovávateľov, otcov nemôžete mať mnohých. Lebo ja, hovorí apoštol Pavol, som vás evanjeliom splodil. Prosím vás, napodobňujte ma. Takto sa prihovára svätý apoštol Pavol, uvedomujúci jednu skutočnosť, že aj keď sa obetoval pre týchto veriacich, mnohokrát títo veriaci sú trhaní na rozličné strany, rozličnými ľuďmi, rozličnými náukmi a hrozí to, že jeho úsilie vyjde na prázdno. Že nepochopia správne Kristovo evanjelium a sa odlúčia od cirkvi, odbočia od pravdy. To, na čo upozorňoval apoštol Pavol, je platné aj dnes. Lebo len si spomente každý z vás na to, kto určoval vašu vieru v detstve. A čo vám tedy hovorili rodičia, keď vás napomínali, to rob a to nerob. Len si spomente na kňaza, ktorý dominantne vstúpil do vášho života, čo vám hovoril. A dnes mnohí ľudia z tých, ktorí patrili do cirkvi, sú odťahnutí do rozličných siekt, do rozličných spoločenstiev, už nie katolického typu. A rozorvanosti sa pýtajú, kde je pravda. A odpovedajú si, zahlušujúc vlastné svedomie, že cirkev je už zastarala, lebo nechápe postmodernú dobu. Práve nám si je dôležité uvedomiť, keby sme mali aj 10 tisíce vychovávateľov, otcov nemôžeme mať mnohých. Evanjeliom nás splodil ktosi, kto vstúpil určujúco do nášho života v istom čase, v istej etape nášho života a na toho si je treba spomínať. Predovšetkým na toho, koho označila cirkev pečaťom hodnovernosti ako svätého alebo blahoslaveného, ale potom aj na tých duchovných otcov, ktorí vo vernosti Kristovi ohlasujú evanjelium ešte aj dnes. Treba ich nosiť vo svojom srdci, lebo oni sú potrební pre momenty, v ktorých nás svet bude odťahovať od Kristovej pravdy. Treba nosiť ich vo svojom srdci ako autoritu, ktorá vie povedať i do súčasnej doby, že toto hej, ale toto nie. Preto nám aj cirkev katolícka pred zrak dáva otcov cirkvi a učiteľov cirkvi. Tých otcov, ktorí stali kdesi v zrode pri prvých storočiach kresťanstva a definovali presne náuku cirkvi. Tých učiteľov cirkvi, ktorí učili pravdám viery a pomáhali ľuďom chápať ich. A medzi nich patrí aj svätý Alfonz, učiteľ cirkvi, ktorého prijal za svoju autoritu blahoslavený Metod Dominik.
ktorého Stichyra utierne nazýva verným synom svätého Alfonza preto, lebo on nezabudol na otca v duchovnom slova zmysle, ktorý ovplyvnil jeho myslenie cez kongregáciu Najsvätejšieho Vykupiteľa a cez jej charizmu. Áno, blahoslavený Metod Dominik si uvedomoval, že potrebuje otca v duchovnom slova zmysle ako autoritu určujúcu pre jeho životné smerovanie. A vo vernosti a úcte voči tomuto otcovi a v poslušnosti nauke ako k nauke učiteľa cirkvi stáva sa nielen kňazom a misionárom, ale dnes je povyšený na oltár cirkvou, ktorá ho vyhlásila za blahoslaveného. Len my mnohokrát vo svojej pýche a možno aj ľahkomyselnosti zabúdame na tých, ktorí určujúco vstúpili i do nášho života a istým spôsobom ovplyvnili naše myslenie, pomohli nám pochopiť mnohé pravdy. Zabúdame na vlastnú škodu, nie na ich škodu. Lebo práve tá úcta voči tým, ktorí ako autorita cirkvi vstúpili do nášho života, nám môže pomôcť vtedy, keď nás svet rozorve a my nebudeme vedieť, ako rozmýšľať o otázkach viery a cirkvi. A vtedy si spomenieme, veď náš duchovný otec, môj otecko, moja mamka, tak mi to kladli na srdce. Jak ja to môžem dneska potúpiť, odmietnúť a neveriť? Mnohí ľudia dnes sú v chaose myšlienok a pochybnostiach práve preto, že zabudli na úctu voči tým, ktorí sa trápili pre to, aby viera v Krista bola jasne predkladaná Božiemu ľudu. A keď môžem byť osobným, zajdem do spomienok vtedy, keď som sa stal biskupom. Ešte žil kňaz, ktorého som ako dieťa, 10-ročné, prvýkrát spoznal ako grécko-katolického kňaza po 68. roku, dokedy bola cirkev grécko-katolická v likvidácii. Otec Podhájecký. Keď k nám prišiel, bol to vychudnutý, chudúčky, na pohľad 10-ročného chlapca, starúčky človek. Z otáznikov, čo môže takýto človek povedať. Ale keď otvoril ústa a svoju náruč, všetci sme pochopili, že tento človek, kňaz, nám môže dať veľa. A hneď začal s náukou a prípravou na prvé sväté prijímanie, lebo nás boli desiatky, keďže 18 rokov sa nepristupovalo. A hneď načali prvé kontakty. A potom som už len videl jeho smutný odchod z politických dôvodov, lebo bol sa modliť za zomrelých na vojenskom cintoríne Hodošik, kde padli nemeckí vojaci, ale padli tam aj ruskí, aj padli aj ďalší. Ale potrebovali ho odstrániť. Ako chlapec som to považoval za veľkú krivdu. A potom som ho stretol až po rokoch. Viac menej už ako biskup. A aj vtedy ma naučil pochopiť veci, ktoré bežne sa nevysvetľujú. Mladý, 34-ročný, pred starčkým kňazom, ktorý si pretrpel väzenie ako biskup, pred ktorým tento starček padá na kolená a pýta si požehnanie. Bol som zmetený. Otče, veď ja som váš ministrant.
ale vy ste biskup. Vtedy som si uvedomil, že biskupstvo to nie je vek. To je úloha. Nemusel mi hovoriť teológiu o biskupskej službe. Stačil jeho postoj. A ja hneď v začiatku som pochopil, že musím zostať ako on. V skromnosti a bez nejakých vznešených nárokov slúžiť Kristovi, cirkvi a žehnať ľudu. Áno, jestvujú autority, ktoré vstupujú do nášho života. A nie je treba na ne zabúdať. Či ešte sú žijúce alebo nežijúce. Jestvujú autority, ktorých cirkev potvrdila ako svätých, mučeníkov a blahoslavených, ktorých si je treba pripomínať. Lebo oni, aj keď už nehovoria, hovorí za nich fakt ich života a svetosti. Obdobne spomínam na otca Ištvaneka, už ho mnohí poznáte. Veľmi skoro ma zvolili za viceprovinciála. A necítil som sa ako 30-ročný na to, aby som ja, či 33-ročný na to, aby som ja mohol viesť 70 i vyššie ročných redemptoristov. A rovnakým spôsobom, ako otec Podhajecký prišiel žiadať si o požehnanie, radu, usmernenie a rozhodovanie. Ale otče, veď ja od vás som vždycky žiadal radu. Ale teraz to musíš rozhodnúť ty. Ty si prevzal viceprovinciu. Bratia a sestry, takéto osobnosti žijú medzi nami. Sú s nami. Len je treba ich objaviť a treba s nimi hovoriť. Lebo v tejto dobe, ktorá tak domotala myslenie človeka, že mnohí veriaci nevedia, čomu už majú veriť, keď tu je taká skupinka, tam je onaká skupinka, tu sa tomu kláňajú, tam to vyznávajú. Vždy hovorím, máme cirkev. A máme aj autoritu v cirkvi. Pozerajte na našich blahoslavených. Vďaka ním sme tu. Vďaka tomu, že pretrpeli väzenie i smrť, pochopili grécko-katolíci v 70., 60. i 50. rokoch, že je dôležité zostať verný svätému otcovi a cirkvi našich otcov. A preto sme tu. A je dôležité mať ich v úcte nielen ako zašlých a dávnych. Oni aj dnes môžu mať vplyv na naše myslenie, ak vo svojom srdci budeme mať úctu k ním. A preto je treba prichádzať sem k blahoslavenému Metodovi Dominikovi Trčkovi. Preto je treba učiť sa od neho, ako sa vedieť zriec i toho najosobnejšieho, aby sme boli prospešní mnohým. Treba vedieť prijať aj utrpenie, aj smrť, len aby sme nezradili Krista. Hoci by ste mali aj 10 000 vychovávateľov, otcov nemôžete mať mnohých. Pavol apoštol nám hovorí to preto, aby sme mali úctu voči tým, ktorí nás duchovne splodili pre vieru. Lebo nik z nás si vieru nedal sám. Boh využil prostredníkov, cez ktorých do nášho srdca vsial ten zárodok, ktorý je potrebný preto, aby mohol klíčiť, a to našim životom. A tak prosme blahoslaveného Metoda Dominika dnes, aby sme mali v úcte slávnych ľudí v krajine, tej našej,
z ktorej sa oni pobrali do večnosti, i tej celej krajine cirkvi. A aby sme ich brali ako autoritu zvlášť vtedy, keď nám doba bude motať mysle a keď nás bude odvádzať od pravosti cesty ku Kristovi. Prosme aj Máriu, matku ustavičnej pomoci, ktorá daná bola redemptoristom pre rozširovanie jej úcty, aby ona ustavične pomáhajúca vyprosila dnešnému človeku správnu orientáciu k cieľu, ktorým je Boh, cez tých ľudí, ktorých nám Boh posiela ako autority a svetla na našej ceste životom. Sláva Isusu Christu.